Projekt podporoval aj pán Jakovlev a minister leteckého priemyslu a prvý prototyp bol vyrobený v Kieve a vzlietol v roku 1946. Bola to dobrá, úspešná konštrukcia a vláda sa rozhodla zaviesť ho do masovej výroby. Antonov založil svoju vlastnú konštrukčnú kanceláriu v Kieve. Cieľom bolo skonštruovať lietadlo, ktoré by vydržalo letové podmienky nad celým rozsiahlym sovietským zväzom. Niečo, čo by mohlo rovnako dobre poprašovať polia na Ukrajine, ako aj doručovať poštu do zamrznutých končín Sibíry. Bolo vyrobených 18 000 týchto ťažných koní a mnohé z nich odvádzajú svoju prácu dodnes. Antonovova schopnosť navrhovať lietadlá, ktoré dokonale splňovali sovietske potreby, mu zabezpečila priateľstvo Nikitu Chruščova a určité postavenie v Sovietskom zväze. V Sovietskom zväze nemohol mať takúto kanceláriu len tak hocikto. Antonovova kancelária je uchovávaná ako pamätník s výzdobou z čias studenej vojny, tajnými nahrávačmi, komplexnými komunikačnými systémami a skrytými panelmi. Všetko to hovorí o životne dôležitej role Olega Antonova v sovietskom letectve. Z tejto kancelárie Antonov pokračoval v navrhovaní lietadiel. Tieto lietadlá mu zabezpečili vďaku Ukrajiny za to, že je známa ako tradičný výrobca najväčších lietadiel na svete. Tu bolo v roku 1965 navrhnuté prvé širokotrupé lietadlo na svete, Antonov 22. Dodnes zostáva Antonov 22 najväčším turbovrtuľovým lietadlom na svete. Bolo vyrobených približne 100 týchto mohutných vojenských dopravných lietadiel. A potom, ironicky povedané, prišiel jeho menší brat, najväčšie prúdové lietadlo sveta. Antonov 124. Tvar Antonova 124, podobný veľrybe, vyplýva z jeho určenia. Lietadlo bolo navrhnuté v polovici 70. rokov ako strategický prepravovač rakiet a tankov. S rozpätím 73 metrov a dĺžkou 69 metrov ľahko získal rekord najväčšieho sériovo vyrábaného lietadla na svete. Bolo vyrobených viac ako 60 kusov. Oleg Antonov viedol počiatočné práce na návrhu. Vo vláde boli určité názorové spory ohľadne návrhu, ale Antonov zvíťazil. Najzreteľnejšie prvky jeho diela boli hrubšie krídla než u jeho predchodcov, čo mu poskytovalo viac vztlaku a väčšiu kapacitu nádrží. Lietadlo malo predné a zadné nákladové vráta, čo umožňovalo vozidlám vojsť jednou stranou a výjsť druhou. Lietadlo si mohlo na prednom podvozku kľaknúť, čím sa uľahčilo nakladanie spredu. Malo vlastný vnútorný žeriav pre nakladanie nákladov zo zadu, ktorý mohol náklad umiestniť v lietadle tam, kde bolo potrebné. Lietadlo excelovalo v tom, že mohlo ísť tam, kam zvyčajne prúdové lietadlá nemohli. Vďačilo za to obrovskému radovému podvozku, ktorý sa mohol rýchlo dostať kdekoľvek bolo potrebné, dokonca aj na nespevnené letiská. Antonov 124 je schopný pristáť na primitívnych dráhach. Pristál dokonca na zamrznutej ploche v polárnej oblasti, keď sme tam dopravovali zásoby. Prvý prototyp vzlietol v decembri 1982 a v roku 1984 začala sériová výroba. V tom istom roku, vo veku 78 rokov, zomrel jeho tvorca Oleg Antonov. Stolný kalendár v jeho kancelárii je stále otvorený na tomto dátume. Antonovov sklon stavať veľké veci odrážal celý sovietsky zväz. Väčší je vždy lepší, od sôch až k helikoptéram.
Veľkosť zvíťazila, pretože zúrili preteky studenej vojny so Západom a Antonovovi konštruktéri sa vždy snažili prekonať Američanov. Pamätám si, že ustavične sme súťažili so Spojenými štátmi v dopravných lietadlách. Spojené štáty postavili Hercules, my sme postavili Antonov 12. My sme postavili Antonov 22, Spojené štáty postavili C5, my sme postavili Antonov 124 a hneď na to sme postavili Antonov 225 a neviem, možno Američania, Spojené štáty nepotrebujú väčšie lietadlo a nepostavia nič len kvôli Antonovovi 225. Nikde nebola súťaž intenzívnejšia než vo vesmírnych programoch. Sovieti navrhovali vlastný raketoplán nazvaný Buran, čo znamená snežná búrka. Podobal sa na americký. Ruskí konštruktéri sa aj pokúšali navrhnúť niečo odlišné, ale nakoniec bola zvolená priama dynamická kópia. Napriek tomu existujú značné rozdiely. Buran nemá žiadne hlavné motory, takže má väčší užitočný náklad. Pri dosiahnutí obežnej dráhy sa úplne spolieha na vonkajšie štartovacie rakety, takže má 4-krát väčšiu silu pre vynesenie nákladu. Na rozdiel od amerického Space Shuttle s hlavnými motormi, vonkajšou nádržou a štartovacími raketami na tuhé palivo, Buran používa štartovacie rakety na tekuté palivo, ktorých ťah je regulovaný a dajú sa vypnúť, takže nehrozí nešťastie ako pri Challengeri v roku 1986. Od polovice 80. rokov sa sovietský program raketoplánu dostával do sklzu a zúfalo sa snažil držať krok s Američanmi. Sovietom chýbal prostriedok, ktorý by bol schopný dopraviť Buran, takže v roku 1985 začal vývoj na Antonove 225. Bolo nevyhnutné vytvoriť a skonštruovať systém a dopravný prostriedok pre prevoz raketoplánu zo zariadení v Sovietskom zväze, ktoré boli umiestnené ďaleko od štartovacej rampy. Sovieti chceli vyrobiť toto lietadlo veľmi rýchlo. Antonov zoškrtal rozpočet. Dostali sme veľmi prísne požiadavky, aby sme skonštruovali toto lietadlo tak rýchlo, ako je len možné a s najmenšími možnými nákladmi. Všetko to bolo kvôli tomu, že Spojené štáty už mali svoj raketoplán a Sovietsky zväz bol v závese. Konštrukčná kancelária Antonov bola pod tlakom. A tak sa rozhodli zmodernizovať Antonov 124 a použiť jeho existujúce zostavy a časti na vytvorenie väčšieho a výkonnejšieho lietadla pre účely dopravy raketoplánu. Dostal meno Mria, čo je ruský sen. Antonov 225 vyrástol na technológii, ktorá tvorila aj Antonov 124. Keď sa pozriete na 225, môžete vidieť veľa podobností s Antonovom 124. Sú tam zhodné veci. Priečný rez trupom je u oboch lietadiel zhodný. Presklenie kabíny 225 je v skutočnosti totožné so 124. A motory sú tie isté ako na Antonove 124, len na miesto 4 ich je teraz 6. Только их 6 вместо 4. Ale nestačilo iba použiť existujúcu technológiu 124. Bolo treba urobiť radikálne zmeny, väčšinou čo sa týka veľkosti a pohonu. Chvostová časť sa zmenila, pribudli 2 kýlovky kvôli neseniu nákladu na chrbte trupu. Kvôli zväčšeniu dĺžky trupu zmizli zadné nákladové vráta. Pribudli ďalšie nohy na hlavnom podvozku. U Antonova 225 máme 7 na každej strane. Celkovo máme 32 pneumatík vrátane predného podvozku. Konštruktéri od Antonova dostali na návrh tohto nového gigantického lietadla a jeho letové skúšky iba 3,5 roka. Pôvodne sa úloha zdala byť nesplniteľná. Inžinieri dokonca nemohli nájsť dostatočne veľké miesto pre stavbu lietadla. Bol problém nájsť miesto pre stavbu lietadla, pretože sa nezmestilo do žiadnej existujúcej haly. Trup sme najprv museli postaviť po častiach